Takže ja vás zdravím u nášho ďalšieho videa z hry Brookhaven. Včera som natáčal tento Candy Corn Hunt, jo. A nesplnili sme Hard ani Extreme, takže dneska si to dáme a dúfam, že splníme aj Extreme mod. Neviem, ako to dáme, uvidíme, že či splníme, akože Hard už je Hard, no. Lebo to už je po celej mape, takže to je dosť easy. No, takže tu máme hneď prvý, jo, ale my sme včera nepreskúmavali ešte tu, jo, tú mapu, túto, že či tu ešte niečo není, takže pozrieme sa tu, komu, ale tu už nič, samozrejme není, takže idem sem a tu vidíte ďalšie, jo, takže ja by som na to potrebovala rebrík, ale môžete si to spraviť aj bez rebríka, keď ste už cool. Možno zapýtate, že prečo tu teraz není Jungles. Nevím, je tu Junglesová mama, kamo. Proste teraz je tu Junglesová mama, takže tak. No, ďalší máme tu, ale my ideme rovno semka. Ježiš. Kamo. Takže ideme rovno sem. Bum. Tu máme ďalší. Tak, poď, okej. Nechcem sa s tým dáko zaoberať, ale kto sleduje Junglesa, tak vie, že už Danglesovi zrušili kanál. Dostal banka. Včera som si ho chcel vyhľadať a pozrieť si nejak odo ňoho video, ale ne, kamo. Že WTF, kamo, veď on tam nemá kanál. No, nemá, kamo. Takže to je dosť OP, kamo, že proste Danglesovi zrušili kanál. No. A mne zrušili kanál, takže už viem, ako to chodí. Čo som mal Dangles a Jungles je nej, kamo. 1000 dačo odberateľov, takže tak, no. A stále som tu. Stále som neskončil s tým, lebo vtedy som neviem koľko týždňov nevydával videa. Možno už také, možno to bol mesiac, 2 týždne. No neviem, kam. Akože fakt neviem, ale už viem ako, kámo, že proste Danglesovi zrušili kanál, dali mu ban a mne tiež. Ale neviem za čo. Fakt neviem, kámo. Sakra, poč, okej. No to sa stáva, YouTube má svoje pravidlá, takže tak, no. Ale Extreme, kámo, tak to už bude cool. No počkáme. Ok, tu máme ďalší, bum. Tiež. Tak, ako nejak som si to zapamätal zo včerajšku, ale ten posledný... Ten posledný ne, kámo. Ten posledný nejde nájsť. Tam je ďalší, kámo. Ale akože... Dobrý, kámo, on nemá kanál. Ale ak si založí nový, kámo, tak... GG. Dobrý. Ale my sa vrhneme na Candy Corn Hunt. Ešte 15, kámo. Ale akože je to dosť, no. Ako 25, kámo, keby to bolo po tej mape, jo, kde minule. Teraz je to trošku viac, ale my to zvládneme, kámo. My sme pro, takže... My sme, kámo, najlepší. Nie. No a idem sem, bum. Tu máme ďalší banky. A ďalší je tam. Tu je ďalší, kámo. Takže hej, no, je to hard. Už to je, kámo, už to je hard. No, na toto potrebujeme aj propy. Takže bum. Čakaj, najprv rebrík a potom propy, hej. Okej. Tak poď. Sem. Nemusíte to robiť podľa propov, iba proste to môžete vyskákať a ste tam, ale ide to ťažko. Takže ja radšej dávam propy, jo. Ak nechcete, tak nemusíte, ale jaj. Bum. Okej. A ideme teraz na policajnú stanicu. Jo. Ideme hore, kamo.
Okej. Tak. Okay. No teraz akože ide ľahšie, no ale aj tak, kámo, ten posledný nenájdem. To ne, kámo. Môžeme ísť aj sem sa kúknúť, ale... No. Jo, tu nič není. Tam sa nedá ísť. OK. Myslím, že čo sme... Jo, toto sme už dali, ale ďalšie sú kde, kámo? Neviem, kámo, akože... Jo, aj tam je ďalší, tam... OK, takže... Dobre. Takže tu je ďalší, bum. Aj tu je ďalší. Tejto chatky. Jo. Takže... Po celej mape to bolo aj minulé, hej, ale myslím si, že to je had. Akože v oceáne už by to nemuselo byť ten extrém, ale je to tam. Extrém je v oceánoch, takže je to extrém, no. Už nám menej chýba, takže je to OK. Ale kde sú ďalšie, kámo? Možno by boli ešte tam niekde v tom bludišťu, no tu, hej, v tomto Happy Halloweene. No to si nemyslím, že to tam už bude. Takže idem sa ešte niekde sem kúknúť. Počkaj, kámo. Hej, kde to je? Nebolo to vtedy niekde tu, alebo tak? Asi nie, že... Kámo. No, toto je už hard, kámo. Počkať. Nebolo to náhodou ešte tam, možno... Ne, ale ja by som sa ešte pozeral sem do tohto metra. Ale to neviem. To už neviem, kámo. To asi nebude. My sme včera tu preskúmali, ale tam to nebolo, takže okej. To je v pohode. Ale neviem, kde sú ďalšie. Ja už fakt neviem, kámo. Že by to bolo ešte niekde tu, alebo čo, kámo. Kámo, akože nám chýba ešte nie až tak veľa, ale chýba nám, no. A neviem, kde sú, kámo. Nevím. Toto je hard, kámo, už. Ale tuto možno, že by bolo. To asi už ne. Tu ne. Ale tu niekde, kámo, že by... Kámo, prosím. Ty vole. Počkaj, ne, zase ide vpred, ja viem, kde to už je. Okej, to je tu ešte, no. Som si spomenul, kámo. Sem. A nie je to ani niekde vzadu, že by? Ne. Tak to není, kámo. A tu už vôbec. Ja neviem, ja prechádzam celé, ale... Zase to nikde nevidím, hej. Takže neviem. No, kámo. To sme GG, kámo. Lebo nikde to nevidím, no. A v policajnej stanici neviem. U banky sme pozerali, kámo. Aj tu sme neboli, ale tu to asi nebude, no. Proste ne. Všade sme boli, kámo, možno asi. Ale čo sme tu neboli, tak tu, jo. A tu neviem, či... Jo, je tu, kámo, je tu. Počkaj. A máme.
Máme ich 20, kámo. Jo. Takže to budú ďalší vo vode. Ako v bazéne, to je jedno. Ale tu... Tu nie, kámo. Tu nie. A tam nie tiež. Ešte 5, kámo. 5 posledných. Jo, 5, kámo. A máme to. Kámo, posledných, prosím, nájdi to. Aspoň ešte tých 5 a máme to, no. Takže prechádzam to, ale zatiaľ to je... Kámo, akože na letišti sme ešte neboli. Čo keby to bolo tam? No... Akože môžeme ísť aj tam dole. A to budeme mať hneď 2. Na letišti, kámo, možno. Lebo akože tam, za týmto oným lietadlom, hej, tak tam bolo. Tam sme zobrali. Ale tu sme ešte neboli. Vravím, že to bolo. A ja si zoberiem ešte, vypožičiam túto červenú kartičku a idem sa pozrieť sem. Jo. Jo, je tu ďalší. Kámo, to je tak skryté. Ale že až, kámo. Ježiši. Som oddelal môj skateboard. Kámo, 22 máme už, takže ešte koľko? 3, kámo, konečne. Našli sme to. Kámo, ešte 3. A tie 3, neviem. Sme boli tu, alebo... Akože ja by som hocikde pozeral, že tu nikde to není. Ani v kostole, no. Ale, akože včera sme tam kúkali sem na tieto budovy, ale čo keby tam ešte niečo bolo? Akože mohlo by byť, no. Je by tu? Tam viem, že sme kúkali, ale tu to aj bolo. Tu nie, tam. Tu nie. Tu nie, ale neviem, možno hore niekde tu. Počkaj, kam, akože v tej burger barne sme boli, hej, ale... Hej, no na streche sme boli, ale nie úplne dnu. A čo keby sa tam niečo skrývalo? Kámo, mám to. Bum, bum, máme na záchode, kámo. Na záchode, kámo. OK. Ty vole, a kde je ďalší? Kámo, ešte 2. Ešte už len 2. Je to tam, bro. Ešte by sme to aj mali, no. OK. OK, ale musíme ísť takto na most. To si myslím. Sem. A tam je ďalší. Tam vidíte, kámo. Máme to. Čakaj, to nejak zoberiem. Bez kejťáka. Ja máme to, kámo. Takže posledný. A na to sa pripravte a to bude niekde za stôl. Ale neviem, kde, kámo. Dobrý. No. A to máme presne, kámo. Presne v tejto bielej dýni. To sme mohli mať aj včera, kámo. Už vám nevadí. Bum. Ja, bolo to tu presne. A máme to, kámo. A máme. Ale extrém moc. Extrém moc necháme až za 5 lajkov. Takže ak sa vám video páčilo, zanechte like, odber a zatiaľ
Čus.